It's your birthday. Není Jožko taký. Jožkovi som raz povedal happy na kolači doprava a pekne tam prišiel. It's your birthday. Nie, pri Tesku. Happy birthday. Stojím, nestojím. It's a great day. That's what we say. A keď budete padať, nekričte. Happy birthday. Krásne, aj tu dole krásne. Jak ide za kamarátmi? On vie, kde sú. A už je tam? Za chvíľu. A oni si ich kradnú. Môžete sa objímať, boskávať. Môžete, to bude taký erotišum. Ja už máš rogálo? Kde by som bola, keby aj pistola? Polo otvoruje, tak som bol odejšiel. Pusmej sa na mňa aspoň. No. Ale vieš, hľadám. Pohde. Ja som ťa nefotil, ja ťa filmím. Hľadal ťa. Anka. Lebo si to nepoužíva. Zábež do kamery. To je nejaký malý. No, tak asi viac nedá. Nie, keď sa tak bojazlivo pýtaš, tak už nie. Lebo je, bolo plánované len pomodrieť, tak len pomodrieť. Čau kamarát, aha, zase sme spolu. No, strašne niečo. Čau, krasatelka. Nazdar. No? No, porozprávaj nám, kde sme, čo sme. Prečo sme, na čo sme, s kým sme. No, vybrali sme sa do Chalmovej okúpať, ale už sa kúpeme teraz. Po vlastnom pote trošku, lebo dlho ťahaný na prieskum modrý chodník, tak konečne sme to naplnili, tak sme sa vybrali aj na malú turistiku. Cez peknú vyhliadku, sedlo pod Dreňovým, čiže sa otočíme a hajde do Chalmovej a šup do vodičky termálnej. Takže trošku aj prechádzka lesom. Som prekvapkaný, lebo tento les je taký iný ako u nás. A zase tam tá časť, kebyže to není zelené na spodu, tak si myslím, že chodím chorvátskym lesom. Koľko sme? 8, 8, 9, Rudko. Takže fajn. Stretli sme aj nejakých bežculov. Srnku sme videli, ale videla ho len jedna, tá skrikla, potom už srnku nebolo vidieť. Ako to bolo s tou rovinou, že obyčajných 500 metrov a dopotený ako kone? To ja som nehovoril nič o rovine, ja som tu prvý raz, takže ja to sondujem znovu a tu si dáme kalórie, takéto cukrové. To bolo dobre. Dobre je to, pomé, lebo vychladne. No spívaj piesenku. Tačiky ticho. Aaaa, jedem, ďalok je krajal. Хорошие соседи, счастливые друзья, нам весело льется, мы песенку поем, а песенке поется о том, как мы живем. Красота, красота, везем с собой кота, чижика, собаку, петьку за пиянку, а без яну попугая. Вот компания какая, компания какая. Можете. Yeah.
Anka na promu chodź z tatą. Titanic. No! No to je rýchlosť na loď, Martika na to. No ideš, Rudko, pridaj! Rudko, pridaj! Ideš, ideš, Rudko! Yeah! No je to nádhera? Tá muzika okolo. Marne boli tvoje snahy. Ja taký posierutkový, ale ja mám to. Neviem. Normálne takto. Aha. Takto a normálne. Normálne. Anka, ako nadýchnuť? Ty koko. To je ono. To rúbka ide? Ale ešte mám dobrý. Ešte funguje. Ačka, neťahaj ma, jo, ja chcem odpočiť. Či na filmu. Dobrá je. Prečo? Anka, ano? Spýtaj sa Alenky, prečo ho mám zanieť na deku. No, aby si nefotil. To je logika, nie? Ale však keď nechce, ja ju nebudem fotiť, no. Ovec studené. Však je teplá. A Helenka si myslí, že je taká ako aj pod toto, je? Tak sa bojí. No, kukuť. Kukuť. No, takéto detaily som ešte nerobil. No, tak vieš. Pozri, ale. Teraz vidíš? Sranda. No, stačí, však to kedy. A nechce, že máš karedé plavky. Že kde máte šlapky? Hovorím, ja som na turistike. No nejakú akciu, to míňam kartu a nič? No. Napijem sa vody, topím sa, ja neviem.
Lindaj, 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 daj. Lindaj, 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 daj. Lindaj, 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 daj. No, skúste sa niečo zere. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday.